absolvovať túto finálovú jazdu, aj keď pre pripomenutie si spred roka finále dojazdil na defekte, takže iba na 3 kolesách, tuším 2 kola, od prvého kola, tak, v druhom kole na začiatku už Simo defekt, takže na 3 kráľov, na 3 kolesách pred rokom Simo zvíťazil. Martin Svoboda, Jozef Zimmerman a Ľubo Kužel, prvá štartová čiara. V tej druhej je Marcel Blesk na vozidle Jana Šeba. A po jeho právici Ľubo Greguška. Ideme teda opakované finále. Chceme vás počuť publikum, Žarnovice! Jozef Zimmerman nás zdraví!